No a pozrime sa na jednotlivé správy podrobnejšie. Lekár by už nemal predpisovať liek, ale účinnú látku. Taký je zámer vlády. Ministerstvo zdravotníctva chce, aby si pacient mohol v lekárni vybrať lacnejší liek. Proti zmene sú najmä lekári. Chloramfenikol, metylprednizolón, benzodiazepam. Napríklad s takýmito názvami účinných látok by mal v budúcnosti prichádzať pacient do lekárne a po rozhovore s magistrom sa rozhodne, aký liek bude užívať. Chceme skutočne, aby to bolo pre pacientov čo najjednoduchšie a aby vlastne tá dostupnosť tých nových liekov bola čo najvyššia. Tá konzultácia trvá niekoľko minút, 5-10 minút, kedy preberú všetky tie riziká. Lekár nebude vedieť, čo vlastne lekárnik vydal. Otázna ostáva aj zodpovednosť. Kto bude mať na svedomí pacienta, ak mu lieky spôsobia problémy? Určite je to veľmi závažná otázka, ktorej sa treba venovať a naozaj ju prejsť z každého pohľadu tak, aby k nejakým problémom nedošlo a keď k ním príde, pretože všetko sa môže stať, aby bolo jasne zadefinované, kto je za čo zodpovedný. Dnes je lekár plne zodpovedný za predpísaný liek. Lekárnik bude musieť prevziať svoj diel zodpovednosti. Chcem uistiť pacientov aj lekárov aj lekárnikov, že žiadny návrh zákona bez odbornej diskusie nepôjde. Cez Facebook sme oslovili divákov TA3. Väčšinou chcú mať voľnejšie ruky pri vyberaní lieku, vidia však aj rôzne riziká. Predpisovať by mal lekár, pozná celú pacientovú anamnézu. Účinné látky stačia, je na každom, aký liek, v akej cenovej kategórii si vyberie. Predpisovanie účinnej látky je aj v programovom vyhlásení vlády. Minister zdravotníctva chce, aby novela zákona o lieku platila do roka. Petra Maťašovská, TA3.